Koko ma pysiak? Pysiak, taki mały pionko. Ja by som povedal... Ale szachowi. Szachowi pysiak. Mimochodom chutný, dobre, keď si ho nastrúhate do polievky. Taký jeden bod. Dobre. Ty, kto je tvoj tréner? Všetko. No, tak teda niečo sme sa už naučili. A koľko bodov má jazdec? Jazdec? Jazdec to, no, závisí, či ten šachový jazdec žije v Austrálii, alebo v Amerike, alebo v Afrike, lebo niekde tie kone skáču ako splašené. Ale šachový jazdec... Joj, tri, to je ľahké. A strelec? Strelec vodou. A keď je dobre vyvinutý? Keď je dobre vyvinutý, tak je to lukostrelec a trafí terč presne do stredu. A koľko má bodov šachový strelec? Niekedy 3 a Fischer hovoril, že aj 3,5. To si kde počul? Na videu, bolo to na jednom videu. No, dobre, šachulko. A potom, keď dáš, koľko má dáma plus veža bodov? Dáma plus veža, koľko máš rokov? Dáma plus veža, šachové. Ty máš koľko rokov? Ja mám 7. Miška? 7. 7 plus 7 je 14. Je to 14 bodov. A koľko figuriek na šachovnici? Veľmi veľa. To ale koľko? To je veľmi veľa. Povedal by som, že aj 32. A políčok na šachovnici je toľko, koľko má šéfko kilogramov. A ty koľko? Mával som 64 kg, ale odkedy som začal hrať šach, tak som trošku pribral. Ovežu som pribral, takže koľko vážim teraz? 69. Výborne. Do šachovania.